Ty chceš ísť bližšia. Držaj. Začaj. I tak trošku ďalej, že bude vidno. Dobre, sluchadla každý. Everybody. Skúsiš nabiť sám? Pravidla. Sa nahráva teraz, keď bliká. Hej, nahrávam. Tu idú také sekundičky. Kde? Tu hore, tam rohu. Vysvetlím. Uvidíš. You want to go one more time? No, it's okay. I prefer the bigger gun. Je vybíta, You afraid? že What? môžeš You like na bigger gun? všetko zamerať. Yes. It like kicks up. Nie. Tu ukážem ti, kvôli čomu. Držíš silno, hej? Vidíš, toto je pohyblivá časť. Dáš prst, urve ti kožu, v lepšom prípade. Takže tak, jak máš, kľudne môžeš mať. Áno. It's just a myth. Dáva to ráno, je to 45 vyšší kaliber, takže treba počítať tým, že to spraví. To by bolo dobre, strieľame na plechy a lietajú čtvrtiny, ale zase svoje ti... Počkaj. To UV glasses. Dobre, ty, ja sa budem pozerať do neba. Zásobník. Narazí. Ako nebať sa toho, sú 10, za to ide ťažšie. Keď boli 9, a pôjde ľahko. Je narazený, dozadu pustíš Okay. nabité. Prst mimo spúšť stále. Až jak zameráš, potom ideš na spúšť. Jak dostrieľaš, skončíš znova. Pri poruche, pri všetkom, prst mimo spúšť. nabojnica. Dobre, drž ju v ručke teraz, kým sa nedostrieľa. Druhý zasobník, ne? To je on. Presne. Natiahnuť. Prst mimo spúšť. Ide ťažko. Môže strieľať. Dobrá zbraň. Dobrý mezikus, medzi mieridlami a spúšťou. Ani nepotrebuješ toľko nabojov. No, začínam sa bať ITčkárov. Hej, tečka, hej. Very good. Už môžeš vypnúť. Počkaj.